Zdravím vás, takže rýchla slučka predtým ako sa pustíme do tohto videa je. Uh, traja ste si správne typli na anketu, koľko peniazí sme rozdali. Nechcem o tom robiť celé video na YouTube, je to zbytočné. Vy traja, ktorí ste, pozrite si to, už som zabudol mená, tak mi dajte odber na Instagram a tam uh, na live stream alebo nejak vyžrebujem troch ľudí z vás troch, teda jedného, ktorým vám, ktorým vám dám 45 eur. Takže aby som nezdržoval, chodte

a trh môže zažiť korekciu. Určite je ťažké predpokladať, kde trh v krátkej dobe pôjde, ale podľa určitých indikátorov môžeme aspoň usúdiť pomer risku a zisku akciového trhu a podľa toho vedieť prispôsobiť naše portfólio a vedieť odpovedať na otázky, ako napríklad má mať 100% peniazy v akciách alebo mať v portfóliu likviditu na to, aby keď trh klesne, by som mohol kupovať akcie za lepšie ceny. Určite treba mať vždy peniaze odložené, aby prišla príležitosť, ale ak viem, že trh je riskantnejší, tak tá likvidita by mala byť určite oveľa, oveľa väčšia. Takže teraz sa poďme pozrieť na nejaké tie fakty a určiť, v akom risku je ekonomika a akciové trhy. Nasdaq je hore okolo 30% od svojho spodku v roku 2022 a taktiež S&P 500 je hore okolo 21%. Niektoré spoločnosti sú hore viac ako 100% a ich hodnotenia sú na číslach, ktoré sme nevideli od eufórie v roku 2020 a 2021, keď úrokové sazby boli na nule a centrálna banka a vláda zaplavovali trh a ľudí peniazmi, ktoré tlačili trhy do extrémov. Keď sa pozrieme na spoločnosť NVIDIA, ktorá je hore 275% od svojho spotku a 188% od začiatku roka, tak aj keď ich predpoveď na revenue v druhom kvartáli je 11 miliard, čo by malo byť raz okolo 52%, tak ich P ratio je neskutočných 222, PS ratio je okolo 22, čo je určite veľmi veľmi veľa. Všetko ale dobre vieme, že záleží na tom, ako budú rásť a či je ich hodnotenie odôvodnené. Ale keď sa na toto všetko pozeráme z pohľadu risku a zisku, tak investovanie do tejto spoločnosti za takéhoto hodnotenia nás vystavuje väčšiemu risku. Spoločnosť Palantír je taktiež hore okolo 118% od začiatku roka a ich hodnotenie podľa PSR je okolo 13,6%, čo je určite dosť, ak spoločnosť Palantír nezačne ukazovať väčší rast ako vykázali v prvom kvartáli, ktorý bol iba 18%. Ich veľký rast ceny akcie podľa mňa zapričinili dve hlavné veci. Poprvé to, že Palantír vykázal poprvýkrát prevádzkové zisky a čisté zisky 17 miliónov dolárov, čiže to už nie je spoločnosť, ktorá je stratová a toto je určite dalo prémium, čo sa týka ich hodnotenia. Ale najväčší dôvod podľa mňa, čo stalo za rastom akcie, je eufória ohľadom umelej inteligencie a ich nového produktu AIP. Avšak, na čo si musíme dávať pozor je to, že ak sa ukáže, že rast tohto produktu a teda ich celkového revenue neodôvodní toto hodnotenie, tak môžeme očakávať korekciu ceny akcie, ktorá môže byť kľudne viac ako 50%. Takže aj tu môžeme vidieť risk veľmi veľký. Ja osobne určite túto akciu nepredávam, ale taktiež nekupujem. Ja zatiaľ stále verím tejto spoločnosti z dlhej doby. Keď sa pozrieme na hodnotenia indexov, tak môžeme vidieť, že ich hodnotenie je nad priemerom. P-Ratio SP 500 je 30,5, čo je 1,3 štandardnej odchylky nad priemerom. Toto nám určuje, že trh je nadhodnotený. Taktiež hodnota indexu Nasdaq je skoro na rekordných hodnotách a celý vzostup ceny bol zapričinený zväčšením hodnoty. Pričom raz ziskov sa nezväčšil a ani úrokové sadzby sa neznížili, čo znamená, že tento vzostup nemusí byť odôvodený z fundamentálneho hľadiska. Ale za toto hodnotenie môže iba 7 spoločností, ktoré ťahajú tento index hore. Čiže v tomto je veľký risk, avšak môžu sa nájsť jednotlivé spoločnosti v tomto indexe, ktoré môžu byť lacné z hľadiska ich hodnotenia. Ďalší risk, ktorý na trhu pretrváva, je inflácia. A minulý týždeň sa Americká centrálna banka vyjadrila, že do konca roka zdvihne úrokové sadzby aspoň jedenkrát. Inflation remains well above our longer run goal of 2%. Over the 12 months ending in April, total personal consumption expenditures prices rose Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.7 percent. In May, the 12 month change in the, in the CPI came in at 4.0 percent, and the change in the core CPI was 5.3 percent. Inflation has moderated somewhat since the middle of last year. Nonetheless, inflation pre pressures continue to run high, and the process of getting inflation back down to 2 percent has a long way to go. a to hlavne kvôli strachu, že inflácia nie je pod kontrolou. Toto už je trošku prekvapilo trh, keďže trh počítal s tým, že sadzby sa do konca roka budú znižovať. Táto rétorika od Jeroma Pavela prišla vtedy, keď v stredu Anglická národná banka zväčšila svoju úrokovú sadzbu o 0,50%, pričom sa očakávalo iba 0,25%. Anglická centrálna banka toto spravila hlavne kvôli väčšej inflácii v mesiaci maj. A toto je jeden z ďalších riskov, ktorý na trhu máme, ak by inflácia prišla horšie, ako sa očakáva, Centrálna banka bude musieť zväčšovať úrokové sazby a to môže priniesť korekciu na akciových trhoch. Aj keď môžeme vidieť, že hlavná inflácia klesá, a to z 9% v júni v roku 2022, na 4% v maji tohto roku, tak je ešte ďaleko od cieľa centrálnej banky, ktorá je 2%. Taktiež môžeme vidieť, že základná inflácia, ktoré sa nepočítajú potraviny a energie, je stále na hodnote nad 5%. Toto sa nezmenilo od decembra minulého roka. Ďalší rýz na trhu, ktorý máme, je stály strach ohľadom recesie, ktorú každý očakáva, ale stále neprišla. Ako môžeme vidieť, nezamestnanosť je stále na rekordných hodnotách a trh práce je stále silný, aj napriek snahe centrálnej banky to zmeniť. Avšak indikátor ako inverzná dlhopisová krivka nám ukazuje, že dlhopisový trh očakáva recesiu. Táto krivka má skoro 100% úspešnosť v predpovedaní recesie. Taktiež rast výroby a služieb v Amerike sa spomaluje. Taktiež ako môžeme vidieť index LEI, ktorý pozostáva z 10 premených, nám ukazuje, že môže nastať recesia v rozmedzi 12 mesiacov. Možno ale klinec do rakvy ktorý priniesie recesiu, je ukončenie platenia študentských pôžičiek, ktoré sa budú musieť začať platiť od októbra tohto roka. Podľa Goldmana Sachsa sa od začiatku tejto pauzy malo zaplatiť okolo 185 miliard dolárov, ktoré namiesto na splátky išli do ekonomiky. Toto znamená, že 40 miliónov ľudí prídu o zvyšné peniaze, ktoré budú musieť platiť na splátky týchto pôžičiek. Toto nielen znamená, že do ekonomiky nepôjde okolo 10 miliard dolárov mesačne, ale ľudia už teraz meškajú so svojimi splátkami za auta, a dlhy na kreditných kartách sú na svojich maximách. Takže toto je určite ďalší risk, ktorý musíme rátať. Určite nevieme predpokladať, kde trh a ekonomika pôjdu, ale podľa týchto všetkých indikátorov môžeme vidieť, ako by sme mali zachádzať pri našich rozhodovaniach, pri investíciách. Rád by som počul vaše názory, čo si vymyslíte o tomto všetkom, čo si myslíte, v akom stave ekonomika, či uvidíme recesiu a ako narábate so svojím portfóliom. Ak sa vám video páčilo, prosím dajte like, zdieľajte ho s niekým, koho by mohlo zaujímať. A vidíme sa na budúce. Prajem vám krásny deň. Majte sa pekne. Dovidenia.